Takže akoby špáci povedali, prečo ďalší segment, zrekapitulujem, ako sa to vyvíjalo. Mal som katastrofálne hovná, master loplopopopa, tohto pičusného kúna. Začínal si grupovať v tých zápasoch hráči, ktorí jednoducho, ľudia, ktorí jednoducho nevedia fragovať. Fragerská mentalita na nula. Fragerstvo proste nie. Fragerstvo proste nie. Nie je fragerstvo. A z toho to všetko odsýpa. Odsýpa to, ľudia nevedia fragovať, ľudia nevedia zabíjať. Jediné čo vedia je ten minionov. Minionov. Chýba fragerská mentalita. Chýba fragerstvo. Nemajú to v sebe, sú mentálne odrovnaní. Vydrbané bytosti z proste schátranou. A jedným slovom je to beda, nevedia fragovať, nevedia odsýpať. Nevedia ani hovno. Takže len tieto veci sú z neobraceného súdka. Samozrejme budem potrávať nápoj na tieto hovna. Takže zoberme si jedného zelenáča asi. Jedného klasického zelenáča. Ten mandát sa naozaj potvrdzuje ako topka voľba. Postaví sa veľmi rýchlo ten mandát. A dá veľmi, veľmi tučný damage ten mandát. Veľmi tučný, masívny, karakarský damage dá mandát, to nemyslíš. A potom vybáme šialného veci a ideme odsýpať. Pozrieme sa zatiaľ, ako sa vyvíjala situácia. Ne, no, to je moc sebecké, Aňa. Aha. Až mi taká sebecká. Musíš niečo obetovať. Áno, hneď sebecká, to je jasné. Však on prejal strašne vás zápasov v rade, takže... Takže tak. Tá situácia je z neúprostného súdka. Uvidíme. Ideme sa zobrať zelenáče, zelený nápoj. To je trošku zostal súdka, ale tak čo sa dá robiť? Takže pôsica, žlťas. Pôsica, neboj sa. Neboj sa ty gargamelka. Ale špíkoč. Dá si trošku tabaku. Trošku tabaku z mácnostiho súdka, čo špíkoč? Pôsi, čo tu máme. Pôsi, čo tu máme na oriešok. Pôsi, oriešok. Špíkoč. Píkoš. Čiže hovorím, toho tematika je trošku z neúprostného súdka. Je to vysoká problematika. Skúsme sa s tým ako popasovať.
Zkusme s tím jako popasovat, dáme si zelenáče. Klasického zelmajstera. Takže uvidíme, či to bastardo budeme mať. Ako bastardi to budú, to je istá vec. Bastardi to budú na 90%, takže skoro na 100% to budú bastardi. Banku máme, ideme odsýpať. Mandát je pripravený na to, aby začal pracovať. No a samozrejme na hry. Nám ide bude robiť svoje gurmánky. To akoli skúsime samozrejme postrašiť. No. Akoli postrašíme rýchlejšie, ako si myslíme. Akoli má tu... A hneď ma to prizabilo ako peperonku. Vy o mne? Vidí tento zádok? Nevyzerá to tak. Takže vyšla klasická pervitinka, klasická pikleška cestop. Vítej Google, keď si zdočil pôsobiť ako pervitinka? Čo pervitinka? Takže dali sme nejaký stack, stackujem pomaličky, ale rázne. Pozriem, ako sa dali tie spolné línii. Pozriem, či sa tam dá nejako fragovať, nejako odsýpať. Samozrejme, džungle mentalista. Jedným slovom, začína sa fragovať, začína sa odsýpať, peppermintky len tak lúskajú, tabaky len tak fičia, 4 steky, 4 steky. Mám čas na oči gargamelstva. Pičus došiel na mid, aby trpel ako bastarde hovno. Pičus došiel na mid. Aby trpel, ako hovno bastard, je... Ako máme fragy. Fraguje sa, odsýpa sa. Dole ich zabijú.
Fagoj se odsýpa sa. To si robíte piču zo mňa. Worthless Bachelords. Too late, fucking retard. Good job. Good job. Fucking demanded the individual. Very nice. Very nice. Samozrejme, Midlen je úplne na piču. Tento Andl tam kvasí ako piča domáca. Nepohne sa, nič nespraví. Ale to ste podľa očakávania. Odjebány primitívny pičus. Banda kokotov. Užitočných primitívnych kokotov. Čo to bolo? Sa bude fragovať. Mix, mix, swirl, mix.
Bože. Ľudia ste mentálne odrovnaní. Úplne úplne na to telko na piču. Úplne na to telko na piču, aj tá Ečka sa hýbe ako kokot. Mentálne dojebaný Kaliber, ten Jugal nič nevie. Nič nové. Odchádzam. Tieto ľudia sú mentálne, som tam dole úplne retard. Ale úplne primitívne zaostali kokot. Fakt sú stáky sú 14 kúskov. Prechádzame trpezlivo s týmito bastardami. Všetci vieme. A ja nastavte bol najviac fragov. Ďakujem.
U nás to děláme věc frago. Frago. Sú rozdelení. Nastade na vec Frago. Ule, vidíte mu to v stede. Si ho tam razí. Takže už máme to, čo máme mať. Ideme sa pozrieť tým fragom na zubok. Fragi. Some new awesome, not bad mojo. Najväč frago sa grupuje spolu na línii. Let's go on the path. Right.
Voilà. Ама два са стейко. Две най-вец фрагъл. Ждите лудя са кокоти. Ждите лудя са доебани кокоти. Сега ще спрости. А, трябва да ми да дава 45. Живота са ни са 55 за 2500. Координовани ОН. 50 на бонус Magic Damage. Слушна табатирки. Слушна осудка. Честно за 20. Пусил това кокота. Thank you.
Dobra. Celkom dobrý začiatok, tejto druhej štreky. Boli fragy 10-0, 12, Dominus peperonky. Celkom dobrý začiatok tejto štreky. Celkom dobrý začiatok tejto štreky. Boli fragy a dominujú sa peperonky. Takže môžem byť asi maximálne spokojný. Takže boli štreky, boli peperonky. Vítaš, Mikuláš. Človeky si nahodený. Takže odsypalo to podľa plánu, fragovalo sa, dominovalo sa, drtilo sa, krekovalo sa. Bolo to klasický štandardný proces fragožrodstva. Môžem byť spokojný, ešte sme odohrali klasického nuláka. Klasického nulího. Už bol načas trošku vylepšiť tieto reputácie. Ty Gargamel. Čučka. Škary koč. Si naš Gargamel? Takže bolo na čase trochu dať nulu. Už dlho sme neodvojali na nulu, takže bolo na čase to trošku rozlusknúť ten tabak. Bolo to, čo to bolo, no, bolo to fragerstvo, fragovalo sa. Chlapci z mákového súdka to samozrejme nezvládli, ale tak to sa stáva. Myslím, že damageové čísla tam boli. Boli tam tie čísla, fragovalo sa. Takže hoviem, je to veľmi prozaické, ako je na tom šáklu, ako sa mu dominuje. Viem, že konečne vyhrá zápas. Vyzerá to nádejné. Takže hoviem, ja by som tak povedal, že to bude asi krekerky prináša. No a tak fragovalo sa, dominovalo sa, krekovalo sa. Odhrali sme na nulu, čo je veľmi prozaické. Zase ten kokos ich zabad Lux, dojebaný bastard. Pičná hovna tu úplne garbažrodské. Ty čo, špekačka? Čo? Špekuš. Čo, špekačka? Si to ty naša špekačka? Čo, nešpekuješ? Už dominovalo sa, fragovalo sa, odsýpalo sa. A špiclovalo sa. A bola to klasická krekerka.
Tu Gargamel. Tu tens perraca. Tu tens perraca. Tu se tipera? Se tipera, tu os picos. Na polsetsa. Se não se pôr, eu tenho que... Uvidíš, co bude fragovat v této konkrétné šlamastike, páni, či se bude fragovat. Ale vyzerá to být na také menší fiasko. Také menší fiasko. Má v týme znova pičných retardovaných analfabetov. Takže neočekáváme nějaké velké výkony, to jsou nějaké bronzové špaky. Tí ľudia mám v hlave násarté všetci a nádam. No jasné, toto je profesionálny master, profesionálny skôr jesenský potkán. Profesionálna scéna, mám v týme hajzla, prostarda, neandertálca a skurvy syna. Takže nevyzerá to optimisticky. Vyzerá tam čisté gargamelstvo. Takže vyzerá tam čisté gargamelstvo. Ako na začiatku som to vždy videl na tweaknutie cestop. Taký malý tweaking. Na to peto šmiknúť. Koko si nezobal kartu, čo som vyzal, že mali kartu, čo mi skôr vysína. A dôležité, že máme teda Last Stand a Triumph. No, uvidíme, či sa dá... Uvidíme, či sa bude dať fragnuté nožicové ruky Pit. Nožicové ruky Pit. Nožicové ruky Pit. A toto vyzerá byť na čisté fiasko. Čistý debakel a krkrka. Tento zápas vyzerá byť ako prehraná. Prehraná borovička. Len koľko tá Lux nám ide. Čo je? Ako Lux nám ide oveľa väčšie ako keď je dole, lebo... Bude to len špákovať svoje tabaky. Nebude mať fragy, aspoň dúfam. To pokiaľ mu nedojde pyšný džungle, kým dojde acky dať nejaké fragy. Ako reálne... Reálne idem už po prvej zátehovke. Urobím klasický trademark. Klasický trademark. Četeš si? Ďakujem za stek. Výborná. Lajma stekuj. Takže máme tu nejaké pantofle.
Tive s tým množice veľkým plýtom. Takže počkám na celé svoje fnesky. No nič sa veľký pit nemá život. Kokot! Musím to počkať, kým sa neodportuje. Čo robíš? Čo robí ta kurva? Stop on the scone chill. No, čo si mal vieť? Dojebany. Môžem tam ísť. Telských kokotov, plus sa chceš kajkoš. No, plyli. Tá viac je skurvený bastard. Tá viem, bude non-stop skápinať. Ja už je mŕtvý. Ja. Ajú, začal feedovať, tá kurva. Začala feedovať tá kurva. Začína feedovať tá piča. Začína feedovať. Ja, v momente ako tam si mne, som na 100 mŕtvy. Feeduje ako kurva domáce odjebána. Ja. Feeduje ako kokot jebnutý.
Prejebaný kokocký feeder žatvácky. Zase tá murkadela dojebaná. Zase tá feederská murkadela. Odjebaný chuj. Feederská žatva tupa sprosta dojebaná mentálna. Primitívne odrovnaný žatvák. Odchádzam. Ja. Musím tu byť. Som dovolil mať tej zabitú žatvu. Kde je najviac fragov? Defenzívna hordy budú treba. Tak ako ten band? Oh, whatever. Tam dojebaná bytosť.
Pretty Bastard. On my way. Turret plating will fall soon. Já nevím, ten band, oni jsou úplně kokoti, tyto lodě. It's nearly time. Zavoláme si prvnáně nějaké. Minulý den. Teď si zavěle a Fiesta of Monico Retards. Fiesta of Monico Retards. Fiesta of Monico Retards. Máme koko to na tope. Toto je tardovaného banda. Zor. It's game. It's fucking game. Nevím, o čemu jde. Kvěle, nevím, o čem jde týmto kokotom. Vena fidovala. Okay. I hear you. Run them down. Fargi su dola. Ale jsem v píči, protože... Odcházíme. Máme v týme jednoté mentálne odhodlané od toplena. To je mentálne zaostalý. A ako skurvená piča jebnutá. To čo robí sú mentálne kokotské kurve, skurvené kokotiny. Ako popravde potrebujeme zabezpečiť tieto zóny. It's over. Now, there's
It's fucking over. Oh, too much shit. Too much shit. Too much retarded shit. Kokot má 9 kilo a nedá sa dokopy. Piče, skurvené! Kokocky toplené, mentálne odjebány. Ako si všetci títo bastardi. To je koko ten band? Kokota. Mentálne odrovnanú pičiu, tu púc prosto z neandertalskej, no. Dojebány feederský bastardi lálok. Dojebány feederský bastardi lálok. Dojebány feederský lálok bastardi. Dojebány feederský lálok bastardi. Kolejím už neengageujem. Už som to pochopil. Už som pochopil, čo sa tu bavíme. Že naozaj nemôžem engageovať. Musím to dať proste na vysoko strategicky rozumnú notu. Ja musím byť ten, ktorý bude držať manko na nule. Ak začne skapinať aj ja, budú mať priveľa peňazí z tých kilov. Kokotáčka. Za tým kokotom. Pokud moc sa použiť ultimátovýho. Asi bohužiaľ, nebudem sa jebať. Takoto kurvo morkadelo toplanerskou. Ečka sa zabije ako piče. Nemrtvý, jebať ho. Reálne ho jebať, toho bastarda. Zvonili dva gašpary. Skape aj tak už. Jep.
Bastardski fieri! Skurvení kokoti! Bastardski fieri! A kokoti! Bastardski fieri! Skurvení žatváci! Nie by to už nedôležité. Ideme dole. Skúrená bastardská vojem spousta piča. Spousty primitívny feederský žatvák. Ja. Spousty dojebaný feeder. Mentálne odrovnaná pičovina. Ja. Ja. Božiaľ, bastardy začínajú skapínať. Končíme s týmito kokotmi. Pláčiť spodnú líniu, ak si to ukončia sami tieto bastardské čpavky. Koľkám všada na sebe, 150 iba. Cast. On my way.
Jo, no ďalšia na nulu. Ďalší kvalitný výkon Štamgasta. Ste banda skurisinov, tupých tupých kojotov. Ste banda tupých kojotov. Ste banda tupých kojotov. Of course. Títo ľudia sú príliš mentálne zaostali na to, aby to pochopili, že to, čo vyhráva zápasy, sú fragy, fragy, fragy. Minioni ti zápas nevyhrajú. Pokiaľ avkuješ, ignoruješ na mape easy killy, domináciu, pokiaľ to nevieš, tak to nevieš. Keď to nevieš, tak to nevieš. To je celé stále o tom. Ty nevieš zabíjať, ty na to nemáš. Nemáš na to. Čo nemáš na to mozog. Proste sú mentálne odrovnaní, stupení primitívovia. Tá Lux si myslí, že mydlené od toho kvási nám ide váľať si piču a vkovať. Ľudia, hovorím, ľudia zapnú Ligu imbecilov s tým, že si idú oddychnúť, oni si idú schrpnúť. Oni si idú schrpnúť, dať si minionov. To je štýl. Schrpnúť si, dať si minionov. A jednoducho, buď vyhrať, alebo prehrať. To už je úplne jedno, ale idú do tej hry, teda s tou prioritou schrpnúť si a dať si pať kúskov. Kúskov smotaný, pár kúskov minionov a idú a schrpnúť si. Idú si srpnúť, dať si pár miliónov.
oddychujú, šerpnú si, dajú si promíniu a jedným slovom ľudského si tabaky. Ľudského si tabaky, oni tomu absolútne nerozumejú, že požiaľ budú fragy, ale bude prehra. Ste oni tomu nerozumejú, títo ľudia, to sú garbožrúti. Podrané tupé bytosti ľudského hovna a primitívne gašparské hlavy. Ako reálne sa bavíme. Spičení bastardi. Si idú srpnúť. Oni si zapínajú ligu imbecilov. Oni si zapínajú ligu ľudí na to, aby si srpli. Na to, aby si dali pár kúskov minionov. Ako ja sa stále čudem, že ich to baví hentak, že ich to baví. Ako reálne, keby to bola kvalitná, dobrá stratégia, ktorá vyhráva hry. Je to strašne nudné. Je to strašne nudné, že ich to baví. Dosť do svojej línie, kvásiť si, spať na mide, piču si váľať, nič nerobiť. Nedominovať, nedávať fragy. Vlastne hovorím, keď dominuješ zabíjací nepriateľský tým, tak pre nich si idiot, to i to nevie. Bohužiaľ, primitíva nevidia easy killy. Primitíva nevidia easy killy. Nevedia fragovať, nevedia o čom to je. Sú tupe schátrané bytosti. Postavia sa ako primitívne glass kanóny. A ako hovorím, už sa to zvolnilo, už to není. Ako je to stále agresívne hrstvo s tým rozdielom, že už... Naozaj sa tvrdo využijú moji kokoti ako bait. No ako dobe, čo spravíš? Keď budeš mať minionov ako midlaner, zničíš väžu, čo spravíš? Čo spravíš, keď budeš proti nikomu na mide kvásiť, dávať si minionov? Ako tí ľudia sú úplne sprostí, oni tomu nerozumejú. Čo získaš? Ak budeš frízovať, nezískaš nič. Ak budeš tlačiť, nezískaš nič. Nakoniec ťa dojdu všetci zabíjať. Nakoniec ťa dojdu všetci zabíjať na ten mid. Ako bastardské hovienka. Nakoniec Lux bola non-stop mŕtva, lebo bola slabá. Ten midlaner nemal fragy. Lebo tým bude silný iba v jednom prípade, pokiaľ druhý tým je non-stop mŕtvy. Pokiaľ druhý tým zomiera, tým bude silný, ale to je iná cesta ako byť silný. Musíš zabíjať druhý tým. Ako mne je jedno, ako to spravíš. Ale pokiaľ nebude zabíjať druhý tým, nebude silný. To nebude silný z minionom. Čo niektorí títo podarní vypečenci nerozumiem tomu vôbec. Úplne tupé hovnivé bytosti. Úplne mentálne odrovnaní knoflikáži. Ak ostaje na mide a nebude nič robiť, tak prehrá. Jediné čo môže spraviť, je zabíjať. Keď nevie zabíjať, nezapína ligu pičiakov. Liga pičiakov je o zabíjaní. Zabíjaš teda si. Rozumieme sa. Toto je PvP, toto není MMORPG. Tu sa nemajú dávať minióni ako prioritný systém. Tu sú prioritné killy. Killy, potom minióni. Najprv frag, to je to základné pravidlo všetkých geniusov. Najprv kill, potom minióni. Mám znova vysvetľovať kvôli čomu, že keď ho zabiješ, tak je mŕtvý a stráca ako svinia. Keď si budeš dávať ty minionov, budeš dávať on minionov, tak čo si získal? Absolútne nič, čo to neposúva k výhre. To je remíza, ktorá ťa nikam neposúva.
Fragi, potom minioni. A znova to isté. Zabiť minioni, zabiť minioni. Ak to nevieš, no tak to nevieš. Nevieš to proste. Ak nevieš zabíjať druhého idiota, tak to nevieš. Konáme sa o čom, nemáme čo ďalej komunikovať. Nevieš to, tak to nevieš. Ak ho nevieš zabiť, no tak potom nečakáš, že sa bude... Že budeš vyhrávať zápasy. Proste pokiaľ ostaješ na mide proti nikomu, doslova na mide nikto nie je, iba veža. Ty tam kvasíš, že dávaš miniónov, ak si myslíš, že to ti vyhrá zápas. No to ti nevyhrá zápas. Ty vyhráš potom jedine, ak máš oveľa lepší tým. No lenže ak máš oveľa lepší tým, tak by si vyhral, keby si stal v základni. Kvejame, je to úplne jedno. Proste pokiaľ ty nič nerobíš pre ten tým, pokiaľ ty nevytvoríš nejaký tlak, nejaký pressure, nejaké killy, nejaké asisty, nejakú kontribúciu, no tak bohužiaľ. Neviem, ako títo ľudia sú mentálne tak sprostí. Si myslíš, že minióni, keď bude, ako ja neviem, nech to dajú mod, kto bude mať viacej miniónov za 20 minút, ten tým vyhrá, ako reálne. Prečo nedajú mod, máš viacej miniónov, automaticky si vyhral. O 20. minúte sa stopne každý zápas, spočítajú sa minióni, ktorý tým má ich viacej, ten tým vyhral. O to, a potom budem dávať miniónov aj ja. Nech si toho spravia MMORPG, teda nech si toho spravia Power Exile. Nech si mi dávať miniónov všetci. O 20. minúte sa spočítajú minióni. Hotovka. Vyhral ten tým, kto je dal viac. Easy šmekoš. Easy šperák. Pozrieme sa. Však to sú analfabeti títo ľudia. Mentálne tupe sprosté odrovnané bytosti. No neviem, či z tohto vznikne. Len na tebe pičná nožica v ruke opýta. Dáme klasickú synergiu. Klasický šeft. Všetci to poznáme. Primitivovať si myslel, že vyhajú cez miniónov. To neviem, či to úplne vytrpáva. Toto není sezóna 1. Odkej dali shutdown goldy a zmenili systém, tak sa vyhajala ten tým, ktorý vie viac lepšie zabíjať. Nie ten tým, ktorý vie zničiť veže a inhibitory. Ja jednoducho kokot už prehrával trady úplne vysoko. Úplne bol zdominovaný ako piča. Musím ukázať Wukongovi zdvihnutú ruku. Ja. Good job. Good job. Very nice. Very fucking nice. No HP and fighting. No HP and fighting. Samozrejme bez života, ide si to naraziť. Ako mentálne dojebány. Tak veľa sa idem vykadiť, táto je prehraná, toto asi vypustím. Mám totálna kokota na tope, spodná línia skapala tiež. Veľmi východci odrovnaní mentálne. Reálne sa môžem ísť vykadiť. Títo ľudia na to absolútne nemajú. That's one.
Vyvoď, že tam nebudem načas. No to bude totálny kokot, mentálne odrovnaný jedinec. Ja. Galil skápal na piče znova. Mentálne odrovnaný jedinec. No a to je totálna žatva dojebána. Dole sú totálne žatvy dojebané, ja vôbec neozujem, o čo im ide. Oči jeden primitívny kokotom ide. Fakt. Ja dole sa nechajú zabiť. Nesti to ako to je, ale to nestíhaš byť. Ako som tam bežal instantne, ale táto bašta kokotov. Bohužiaľ. To je absolútne heroviť, ale koľko dali tej Caitlyn? Iba jeden kill. To nedávno. Som došiel líniu. Líniu trochu nakvasiť. No nič. To plán je úplne stratený vo vlastnej šťave. Vo vlastnej šťave. Toplené je stratený vo vlastnej šťave. Joj, toplené je stratený vo vlastnej šťave. V takzvanej šťavnatej nátierke. Počítaj kokot. Toplné je strátený vo vlastnej šťave. No s tom mŕtvy. Tento kokot je strátený vo vlastnej šťave. V šťavnatej nátierke. No a potom život. Prečo tieto faktory. To plne je úplne kurva domáca. Zdefragmentovaný pičus. A ja. Keď sa zdojí známiť znova. Mentálne zaostali. Mentálne zaostali ďalko. Strátený vo vlastnej šťave, kam si to razí? Chodí ako kretenská žatva. Ako garbo žrút. Ha!
Že dva grámo žalči mŕtve. Poď. Dva kokoty. Na tú žiatvu. Žiatváka dominová nejakú Gargamel. Vokok má 500 goldu na sebe to hovno. Sú, ja. Koľko mi dal ten barbar život? Raz za shutdown dole. Good. Very nice. Very nice. Very, very fucking nice. Zadarmo dal zlato. Mentálne odrovnaná kurva. No vidíš, defenzívne wardy. Spodnej časti. Jo. Tu nám to pádne všetko. Kukoty. Jo, ty bastard, ja na to dielka. Thank you.
Výborné, skrýku sa portuj, ty jebo. Budem potrebovať trochu gargamelky. Ja mám fragy. Prvý frag v správnych rukách. Prvý frag v správnych rukách. Ti Wukong neschopný. Neschopný garbo žout. Jebnuté kokoty. Odjebány kokoti. Najzle primitívny. Time.
Dojebane primitívne kokoty. Jebnutí mongroli. Vanel pedu taká. Te piči. Bože, vy ste kokoti! Títo ľudia sú mentálne dojebané kurvy. Tak po mojej polku života dole. Ty koko, ten Galio. Your team has destroyed a turret.
Víte, Gokster, čo je špirák? Dva kokocké, fíderské, pičovské hajzle. No špiráka. Čo robí? Budem sa vykadeť, ako vyšlo to, nejaká šlamastika. Pomaličky to odsýpa, šaklo mi to tiež odsýpa. Ešte pozrieme, ako to odsýpa šaklo, vykadíme sa. Treba sa vykadiť. Mám za tie bastardské chujov. Mentálne odrených pičesov. Z primitívnených vydrbaných mozgofilov. A by som to aj videl, že to ukončím na túto stranu. Ako pri výhry v jednom špaku nemám na nich moc síl. Dovedzme 3 výhry v jednom špaku. Takže reportujeme týchto barbarožrotopičných zdefermentovaných. Ukončíme tento segment. Segment nahrávania, sme v pohode. Bolo to mastodonstvo. Boli to imbecili proti retardovaným bastardom. Všetci vieme, ako to všetko vyzerá. Je to jedným slovom, je to bieda. A ukončíme na kvalitnú stranu, už na to nám náhľad na týchto bastardov. Sprosté ľudské primitívne hovna. Dali sme 3 výhry v rade, celkom slušné šlamastiky. Celkom slušne sme zrehabilitovali situáciu a môžeme to ukončiť kvalitný segment.